Takže dneska je ten deň, kedy vyrážame do Ruska s Tomášom Dejakom, Iliom Škondričom a ďalšou bandou divochov, kvôli tomu, že Tomáš má zápas v Petrohrade o titul majstra sveta Fight Nights, čo je jeden z brutálnych úspechov proste pre celé slovenské MMA. Po Attilovi Vegovi, ktorý sa stal šampiónom Bellatoru, Ivanovi Buchingerovi, ktorý sa stal šampiónom M1, nie raz, je toto ďalšia možnosť pre Slovensko proste získať úplne brutálny úspech pre celú proste tú slovenskú scénu. Ja si tam povedať, že aj československú scénu, je to úplne niečo neuveriteľné, tak sa tešíme na to. Váhu má dobrú, je pripravený, tak pripravení sme aj my. Tu mám letenky, pas, sluchátka, počítač na tých videí, tričko z Ofashopu, pripravené a môžeme vyraziť. Takže sme na letisku. Tommy je pripravený. Tommy, hello. Hello. Jak sa cítiš? Dobre, pripravený, všetko. Všetko vybavané? Veľký tým ide teraz s tebou. Dáme dole. No prvýkrát taký tým, som rád, bude podpora konečne. Psychicky bude lepšie určite, keď tam bude mať aj svojich ľudí, takže z toho sa teším najviac asi. A váha? Aj tak dobíja. 3 kg ešte, 3 kg 200 dám dole. Dneska nejaký ľahký tréning, sauna obleku a zajtra sauna a bude to top. Aj fyzicky som bol na tom lepšie v tejto príprave, najlepšie som bol na tom fyzicky v tejto príprave, takže si myslím, že to je good. Perfekt. Takže ide sa po víťazstvo. Áno, áno, určite. Ilia, jak je pripravený Tommy, no? No veľmi dobre. Aj sa dobre cíti, aj dobre vyzerá. Ako vždycky, ale... Takže aj s váhou nemal problém. Takže aj ten let bude v pohode. Všetko bude v poriadku. Takže teraz máme tak hodinku do odletu vo Švechate. Tominko a jeho tím sú všetci ready. Rišo je už nervózny. Rišo, jak to ty prežíváš? Mám spotené páže. Vysoký tep a podobne. Kávička. Tomino si dáva kávičku, lebo to môže jedine. A tu vám predstavím Tomiho zápasnického trénera. Romana Kolára. Tomi, predstavám svojho trénera. Čo je to zač? Prečo tento človek ťa pripravuje? Je to môj zápasnícky tréner. Vyhral majstrovstvá Európy bez toho, aby stratil bod, takže čo už po ňom sa nestalo na Slovensku. Takže je to najlepší zápasník, ktorý ma môže pripravovať, čo sa týka zápasníckej formy. Jak je pripravený Tomino? A ja si myslím, že urobil všetko za to, aby tam v tom finále odovzdal maximum, čo je v ňom. Takže ideme po víťazstvo, hej? No jednoznačne. Ale ináč ako Tomi, jak by si ho hodnotil, že nástupníci od 1 do 10, keď porovnáš ho s inými borcami, ktorí si kedy trénoval? Ja by som mu dal tú desítku. Kávička je jediné, čo môžeš, že teraz? No, ale to malú takú iba. Všimnite si aristokratické zvinutie malíčka. Pijú Taliani kávu. A aristokrati. Koľko si nepil? Pil som dneska, som mal 2 deci vody ráno. A ešte 2,5 až 3 mám do večera. To my už sme dávno vypili pol litra. Ríšo má tiež, ale pol litra proseka na dnes. No. Na doobede. K tomu ešte nejaká vodička. Možno vodka. Tomi hladný, oslabený. Ilia chilluje. Chilluje, ale už sa ide najesť.
Pavlkom. Ideme sa nájsť, lebo nás tu nechali vyhľadovaných tých rusáci. Ale pekný hotelový pokoj nám dali, ne? Ilia, spokojný si? Nie. Nie som. Ale nevadí. Spali sme už aj horší kúd. Ale aspoň pekný výhľad máme. Nie, nemáme. Na sáčok. S výhľadom do sáčku. Ale tak máme oproti nejakú starú budovu. Tak je to krásne. Neviem, čo to je, či tam aj... Pozerám, že tam aj niekto žije dokonca. Zaujímavé. Strecha jak v tých starých filmoch českých. A čo je s Tomáškom teraz? Tomáško oddychuje, však on už tú váhu musí dať 3 kg dole, takže už on potrebuje oddych, takže mu aj tak vyhovuje, že je sám na izbe, že ho nikto neotravuje. Ale on vie, že keď niečo treba, tak mi zavolá, postarané bude o ňom. Ideme sa na papka, Tomáško bude oddychovať, aj tak nemôže ísť jesť, takže ho nevoláme s nami. A ideme. Ja som privítal Petra tak, že som zabudol v taxiku mobil, ale chvála Bohu, molodec taxikár mi ho donesol. Takže ideme jesť. 704. Hľadáme izbu 704. Komnaty, či komnati, tam. Siocha našo. Ako? Čo máš dobrého? No, mám vlastné ovocie, zmiešané, vieš, pomixované. Mm-hmm. Zatým mám rýžu, tam mám cestoviny s tuňakom a s olivovým olejom, to si tam deň zápasu. A tu hore mám mliečnú rýžu. Keď dostane chuť na sladké, aby som nejedol nezdravé sladké, tak trošku zdravšie sladké. No to som včera s maminou robil doma. Čo, tak dali sme tam čo, rýžu, mlieko, čokoládu, milku, šigaro, škoricu, vanilkovicu, kora a granko. Je to brutálne, že koľko s milým zíliom sme to jedli ešte po zápase. A vieš, peca to je domáce, vieš, není to snickerská alebo niečo nezdravé. A to som si ešte zobral toto. Povedz sa, keď budem mať, že zle stavia alebo niečo, že psychicky na tom budem zle, tak ja to riešim proste takto alkoholom. Tak som si zobral, ale iba tak pomalu, lebo však zoberiem si celú fľašu, tak by to vyzeralo blbo, že športovec zapije. Tak také poledcaky, čo to si dám, z toho sa neopijem. Ale to len tesne pred zápasom si dáva, že? To len pred zápasom, aby som, keď som mám, že veľmi nervý, alebo som psychicky nejak toto, nervózny a tak, tak si dám takto, tým zapijam depku a tak psychické. Úplne si dám a som taký, že odvážny, verím si. Tak to riešim. Dobrú izbičku mám. Však pre dvoch, ale aspoň mám kľúda, neotravujú ma. Teraz ti chýba koľko, teraz máš, že aktuálne koľko kilo asi? 64. Takže 2 kg 800 mi chýba. Zápasnícky tréner chcel, že trošku do sauny, potom sa naobliekať a vypotiť to von zo sauny. Tak to vyzerá Tomáš, keď je vysekaný. Teraz to vidíte. Strong. Teraz je aktuálne... Týšte na 7, zajtra o 11. má váhu a chýbajú mu 2 kg 20 deko. Len budú chýbať, zatiaľ 3 kg. Zatiaľ 3 kg. Takže není to sranda, si predstavte, že vy máte dať za nejakých, neviem koľko to je hodín, ale málo, 18 hodín alebo nejak tak, za ktoré musíte dať 2 kg dole. 3. To je fakt není sranda, ty vole. Ale to mi na to zvyknutý, takže... A najväčšia motivácia je obsah chladničky, že? No. Rusinky, daj to všetko pojed dole. Musím po rusky pozrieť, počkaj Pali, ja to prečítam. Rusinky, ja to teším. Všetko zjem Pali, všetko im to zjem. Všetko mi to zaplatia fajne. Cesnakové, ježiš, tieto milujem tí kubos. Takéto. Takto sa týra človek, ktorý hladuje, že pozoruje jedlo, ktoré si nemôže dať. Ale už o pár hodín si to dá. Motivácia, no? Motivácia. To bol Tomiho príchod do Ruska. A zajtra nás čaká váha. A pozajtra zápas. Vidíme sa.